Dobrý deň, moje meno je Juraj Beňadík, som zo Slovenska a povolaním som programátor. Dostali sme sa sem do tejto kliniky v Kerale vďaka mojej manželke, ktorá prišla s týmto nápadom. Nebol som pripravený na to, čo ma čaká, program je tu fakt dosť nabitý. Máme vyťaženú, dá sa povedať, prakticky každú minútu z nášho dňa. Vstávame ráno o 5 a chodíme spávať o 9, takže sa tu fakt nenudíme. Stretol som sa s doktorom Anišom, ktorý nás konzultoval, prešli sme si komplexne všetky naše problémy a on priamo v reálnom čase prichádza s riešeniami a medicínami, ktoré by sme mohli použiť na riešenie týchto problémov. Nemocnica je nová, moderná, všetko tu funguje tak, ako má. Máme 2-krát upratovanie za deň. Procedúry, ktoré vykonávame, či už to masáže, alebo olejovanie tela, alebo polievanie mliekom, sú príjemné. Vyzerá, že osoby, ktoré vykonávajú tieto činnosti, majú skúsenosti dlhoročné, takže im to ide od ruky. A prakticky okrem tradičného nemocničného jedla sa nie je na čo sťažovať. Sme nadmieru spokojní.